Rok 2020 bude už navždy poznačený pandémiou koronavírusu, ktorá paralyzovala celý svet. Kvôli protiepidemickým opatreniam museli byť zrušené maratóny v Paríži, Berlíne, New Yorku a napríklad aj ten bostonský, čo sa stalo vôbec po prvýkrát v jeho 124-ročnej histórii. Organizátori medzinárodného maratónu mieru v Košiciach sa ale ani v tejto ťažkej dobe nevzdali a napokon im bolo aj za cenu výrazných obmedzení umožnené zorganizovať už 97. ročník tohto výnimočného podujatia. Najväčší rozdiel bude v počte bežcov. I minulý rok sa na všetky disciplíny spolu prehlásilo asi celkovo až 15 000 ľudí, tentokrát sa na štart postavilo iba 187 vyvolených. Rovnako sa beží aj na novej improvizovanej trati v centre Košíc na uliciach Hlavná a Mojzesová ulica. Bežci celkovo absolvujú 10 okruhov s dĺžkou 4,2 km. Čo sa mi páči tento maratón, ja som rád, že je to každý rok a môj ocko chodí na korčulovanie. Je to škoda, že to je tak, ako to je, lebo aj tá atmosféra pri trati bola fantastická, takže škoda, no ale klobúk dole, že to dokázali spraviť, aj napriek všetkému. Košický maratón má takú tradíciu, že neviem si predstaviť rok bez maratónu. Bez debaty vyrastal som tu za rohom a dodnes sem chodím a aj budem chodiť ďalej. Koronavírus však zo sebou priniesol do Košíc predsa len aj malé pozitívum. Vďaka vynútenej absencii vytrvalcov z Afriky sme sa totiž po dlhých 21 rokoch opäť dočkali slovenského víťaza. Stal sa ním Marek Hladík, ktorý si časom 2 hodiny, 26 minút a 8 sekúnd vytvoril svoj nový osobný rekord. Pre RCM Pavol Kliment.